Je tu ďalší diel série Random Go Quiz. Mám k dispozícii dva životy, tak dúfam, že niečo uhrám. Môžem prísť o jeden život. Jeden život môžem získať. Otázka je ľahká, takže dúfam, že ho získam. Bitka pri Waterloo. 1815. Dobre, takže mám 3 životy. Môžem pokračovať ďalej. Poprvýkrát som v tejto časti strieborná úroveň, pretože tá práve dnes začala od 15. Takže spustiť úlov za 50. Najdlhšia rieka Českej republiky. Mala by to byť Vltava. Labe je tiež dlhá, Vltava by mala byť dlhšia. No, tento typ otázok mi robí problémy. Doplňte chýbajúce číslo. No tak, dajme tomu táto 30-ka. V strede dvojka. Ako môžem dostať z osmičky, sedmičky a dvojky 30-ku? 8 plus 7 je 15, krát 2 je 30. No to by šlo. 5 plus 3 je 8, krát 2 je 16. A to by šlo. 7 plus 3 je 10, krát 2 je 20. Takže 4 plus 9 je 13, krát 2 je 26. Je to také, takže verím tomu, že je to správne. Príklad. Musím nájsť nejaký papier. Takže traja psi sú 24. To znamená, že jeden pes bude 8. 8 krát 3 je 24. Takže pes je 8, potom tam máme 3 mačky plus 1 pes, čo je 8. Takže 3M plus 8 sa rovná 29. Keď dáme osmičku na druhú stranu, dostaneme 3 mačky sa rovná 21. Takže jedna mačka musí byť 7. Takže pes 8, mačka 7. Mačka plus pes, čiže 7 plus 8 je 15, plus 2 tigri je 27. 2 tigri sú teda 12. Keď sú 2 tigri 12, tak jeden tiger bude 6. Takže tiger je 6. A na konci máme tiger plus mačka, čiže 6 plus 7 je 13. Dúfam, že som sa nepomýlil. Nie. ...350 rondonov. Celkom dobre. Jedno otočenie valca je za 100 rondonov. 9 mám zdarma. Ale maximálne môžem otáčať 25 krát platené. Blížim sa k dennému limitu úloh. Mám 65, maximálne 50. Spustiť úlohu. 3 ľahké. Ktorá možnosť patrí na miesto otáznika? To vyzerá byť osová súmernosť. 100 osov medzi tým A, A, B, B, C, C, D, D. Takže teraz Ečko. Ečko vyzerá takto. Osovej súmernosti bude takto. Takže malo by to byť E. Správne. V ktorom kraji Hradec Králové? Buď stredočeský, alebo pardubický. Dám si nápovedu. A nie, Královohradecký. To som si ani nevšimol. Ako skratku majú majstrovstvá sveta cestných motocyklov? GP je veľká cena. Môže by to bola veľká cena? Áno. Dostanem aj do prvej tisícovky. Spustiť úlohu. 3 stredne ťažké otázky. Fakulta Univerzity Karlovej, venujúca sa filmu, má skrátku FAMU. Filmová akadémia muzických umení. Jedno lietadlo musí preniesť náklad z bodu A do bodu B. Nosnosť je 25 tón
a na konci sa musí vrátiť na základňu. Koľkokrát minimálne lietadlo kvôli nákladu poletí? Takže aký je náklad? 16 sú tu 2, to je 32. Plus 9 je 41, plus 12 je 53. 53 plus 13, 66, plus 8, 74, plus 11, 85, plus 6, 91, plus 4, 95, stovka, pekné číslo. Takže možno 25, takže 4 krát by malo letieť. Takže na konci sa musí vrátiť. Takže prenáša z bodu A do bodu B. Takže raz tam, raz naspäť. Takže mal by poletieť celkovo 8 krát, keď sa musí vrátiť. 4 cesty tam, 4 cesty naspäť. Tak dáme 8. Dobre. Najznámejšia kniha Remarka sa volá Na západe nič nové. Dobre, som v prvej tisícke. Úloha bez odmeny, ale mám ešte toto platné ovplyvnenie. Trikrát toľko bodov za správnu odpoveď. Takže rýchlo postupujem tým rebríčkom. Spustiť úlohu. V ktorých horách ležal mýtický Drakulov hrad v Karpatoch v Rumunsku? Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 70, 68. Pokles o 2, potom pokles o 4, potom pokles o 6, mal byť pokles o 8, 50 a potom o 10, takže 50. Dobre. Možná, že ma zastaví len ten denný limit. 2 eurá do Rondogov shopu. Škoda, že sa tie eurá nedajú vyplatiť. Sa dajú použiť iba na zľavu. Ktorá vlajka patrí vybodkovanému štátu? Že by to bolo Thajsko alebo Vietnam. My dáme vymeniť nápovedu. Fahrenheit 450 je na Bradbury alebo Wells, dáme Bradbury. Dobre, pokračovať. Roztočenie ronda do ľahkej atletiky nepatrí, hod balónom. Ako sa nazýva viditeľná časť zubu? Korunka. Majster sveta v Formule 1 1977. Kedy si bol slávny Lauda? Dáme Laudu. Dobre. A zastavujeme. Rondony. Už sa, ako som povedal, blížim 30 tisícke. Dosiahnutý denný limit, takže musím toto video, úspešné video, ukončiť.